Zamestnanec Adam sa registroval na web stránke. V registrácii použil svoj firemný e-mail a zároveň zadával heslo, ktoré používa aj na prístup do pracovného e-mailu. Adam nevedel, že stránka bola napadnutá hackermi. Tí skúšali jednotlivé kombinácie e-mailových adries a hesiel na prístup do e-mailov zaregistrovaných ľudí. Zadarilo sa im práve pri Adamovi. Týždeň sledovali komunikáciu v jeho e-mailoch, až kým neprišli na príležitosť, ktorú mohli využiť. Zapojili sa do komunikácie a v mene Adama odoslali faktúru jeho odberateľovi s upraveným číslom účtu. Andrea z firmy odberateľa bola zjavne vyškolená o možných rizikách v IT bezpečnosti a možnosti phishingového útoku. Všimla si, že jej nesedí, prečo dodávateľ zrazu zmenil bankové údaje. Dokonca to mala byť banka v inej krajine, ako ich dodávateľ pôsobí. Hackeri sa však nevzdávali a snažili ďalej. Andrea pre istotu preposlala e-mail Adamovmu nadriadenému na kontrolu. To už nastal moment, keď bolo všetkým jasné, že je tu problém. Adamov e-mail bol hacknutý a faktúra bola falošná s cieľom dostať peniaze na účet hackerov. Len vďaka obozretnosti Andreji a investícií firmy, kde pracuje, do bezpečnostného školenia zamestnancov neprišli o peniaze, ktoré by späť nedostali. V Adamovej firme si na vlastnej koži vyskúšali, že hacknutie je veľmi jednoduché a čo ich to mohlo stáť. Minimálne poškodenú reputáciu u odberateľa, ktorého mohli aj stratiť. Po tomto incidente sa rozhodli zvýšiť IT zabezpečenie vo firme a preškoliť zamestnancov, aby sa takýmto prípadom na budúce zabránilo. Práve užívatelia sú vo firmách ten najslabší článok.